Možno si myslí, že najväčším problémom Blackmagic kamier je v podstate žiaden autofokus a žiaden IBIS. Ale ono je toho bohužiaľ trošku viacej. Zdravím ťa pri dnešnom videjku, v ktorom sa opäť vrátime k Blackmagic Design kamere, full-frameová Cinema 6K kamera s možnosťou nahrávať OpenGate. Prichystal som si zo pár záberov, z ktorých som naozaj unesený, čo sa týka toho prevodu, farieb a celkovou kvality toho obrazu, ale mám tu aj zo pár snímkov, ktoré sú pre mňa nepoužiteľné, alebo je tam zo pár kompromisov a takých minusov, kde si myslím, že môže byť problém. Vrátim sa ale najprv k tej samotnej kamere, pretože budem úprimný, mne sa veľmi nepáči ten dizajn. Mne sa nikdy nepáčil dizajn tých pocket kamier a prišlo mi to také nemotorné, také nepekné proste, vžíma na plo, keď som to videl. A dostal som aj do komentárov, viacero z vás písalo, že im to príde ako nejaká lacná atrapa z AliExpressu. Ono to zdanie klame. Stále sa mi nepáči, ako to vyzerá, ale ide o solidný kus kamery. Aspoň z môjho pohľadu vôbec nemám pocit, že by to bola nejaká plastová sranda, z ktorou keď ťuknem, tak sa s ňou niečo stane. To isté ten displej, s tým som maximálne spokojný, zatiaľ najlepší displej, čo som videl priamo na kamere, pretože je tuhý, solidný, nemusím sa bať, keď som potreboval napríklad ten displej o seba opreť kvôli tomu, aby som zastabilizoval tú kameru, že keď s tým aj trošku ťuknem, že by sa stalo niečo s tými kĺbami, je to naozaj solidné, pevné. Druhá vec, veľmi dobre sa s tým pracuje z ruky, ten displej ti veľmi pomôže, pokiaľ potrebuješ ostri, takže máš tam všetko, peaking, false color. Keď som s tým nahrával za priamého slnka, niekedy okolo 2-3, nebol s tým žiaden problém, bolo to krásne čitateľné, všetko som tam videl, takže maximálne som s tým spokojný, aj keď to má nejaké muchy. Keď chceš nahrávať na výšku, mám tu teraz ten grip, veľmi dobre sa to drží, ale keď chceš ísť pod kolena, nejaký spodný pohľad, spodný uhol, tak nevieš vyklopiť ten displej, čo je veľké minus, musíš si k tomu doslova láhnuť, ale je to krásne čitateľné, ako som povedal. Nachádzame sa v DaVinci Resolve, ja tu mám prichystaných viacero snímkov, ktoré som nahrával v skateparku pri západe slnka, takže máme tu aj takéto protisvetlo, ale máme tu aj zábery zo streetu, korčule, za priamého slnka okolo 2-3 hodine, takže naozaj veľmi silné, nepríjemné slnko. No a nahrával som všetko z ruky, veľa tých snímkov na šírku, veľa na výšku. Primárne mi išlo o sociálne siete, Instagram, a teda urobiť reelsko pre týchto jazdcov. Ale spravil som zo pár snímkov, ktoré som chcel otestovať aj na šírku. Ja už sa nebudem veľmi opakovať, čo sa týka toho prevodu RAVu, to si môžeš pozrieť v predchádzajúcom videu, ale mám tu takéto jednoduché statické zábery, ktoré som nahrával s objektívom Samyang Zin 50 mm z ruky a chcel som si vyskúšať jednu vec, čo sa týka toho RAVu. Ja si teraz prejdem do dekodovania, prehodím si to na klip. Vidíš, aké nastavenia som použil, čo sa týka toho ISO settingu 125. Aplikujeme lúdku. A teraz sa trošku pozrieme bližšie na túto časť. Ja už som to videl aj pomocou false color, že mi tam začínajú červené mapy, čo znamená prepal. No a máš tu na to takúto jednoduchú pomocku Highlight Recovery. Keď na to kliknem, tak vidíš, ja to ešte viacej nazoomujem, nech to poriadne vidíme. Keď to nie je aplikované, vidíš, že to vyzerá o mnoho také prepálené do takých bielých farieb bez štruktúry. A ak to aplikujem, toto Highlight Recovery, tak dostanem naspäť viac štruktúry aj čo týka tej farby a vidíš to aj na tej waveform, ako sa to mení. Takže takýmto jednoduchým spôsobom vieš zachrániť highlighty. Nehovorím, že je to použiteľné úplne na všetky typy snímkov alebo niečo, čo totálne prepáliš. Samozrejme, tam asi už ťažko niečo zachrániš. A na druhú stranu je tu tá pomocka a veľakrát mi toto chýbalo. Pokiaľ som mal nejaké silnejšie svetlo v pozadí, napríklad to mohli byť lampy alebo ledky, čokoľvek, toto ti trošku dokáže pomôcť. Čo sa týka potom toho samotného obrazu, len zopakujem to, že toto je obyčajný jednoduchý prevod, je tu aplikovanie lúdky a teraz takto ten snímok sa mne osobne veľmi páči, je veľmi prirodzený. Je vyvážený, tá dynamika obrazu je skvelá, vidíme, že čierna je čiernou, nemáme tu žiadne nejaké machule. Na druhú stranu vidíš, ako vieme pracovať s tými highlightami a v podstate, keby som chcel meniť napríklad temperatúru, že chcem, aby to bolo viacej do teplých tónov, tak môžem to urobiť úplne jednoducho takýmto spôsobom, že pridáme povedzme až na 7000 kelvinov
a môžem s tým veľmi jednoducho pracovať. Stále tá farba toho obrazu za mňa vyzerá úplne skvostne super. No a samozrejme môžeme pracovať s tým ISOM, keby som si povedal, že je to pre mňa až moc tmavé. Chcem to trošku vyťahnuť, vidíš, že som nahrával na 125 ISO, môžeme to dať na 250 a vidíš, mohli sme to krásne takto vyťahnuť. Tu si myslím, že tá kamera je úplne skvelá, ten obraz je pre mňa perfektný, nemám mu čo vytknúť a v kombinácii s DaVinci Resolve je pre mňa úplne top. Kde je teda problém? Prejdeme teraz k jednej problematike. Ja som si tu vyklikal stránku Blackmagic Design, kde máme túto kameru, konkrétne je to teda Blackmagic Cinema 6K Full Frame. A máme tu znázornené, akým spôsobom sa chová ten senzor, pokiaľ použijem iné rozlíšenie alebo aspect ratio, aké orezanie mi spraví. Takže toto je Open Gate a teda využívam plný snímač. Keď prejdem na anamorphic režim, tak mám tu takéto orezanie, to doslova až kocka, to je všetko v poriadku. To isté 6-kačkové DCIčko v podstate mi ureže len tie časti, ktoré mám z toho Open Gate. Tu stále je to pre mňa úplne vynikajúce, aj čo sa týka kvality. To isté 6-kačko DCIčko, ešte užší aspect ratio. Potom prechádzame na Super 35-ku, no a vidíš, že začína nám to kropovať. Stále si myslím, že pokiaľ sa nachádzam v 4K DCIčku, v tomto rozlíšení 4096x2160, tak ten obraz je stále skvelý. Veľakrát som používal kamery, ktoré sú S35-kové, čo sa týka senzoru, nemal som s tým žiaden problém. Tu stále sa s tým viem vyhrať, stále to nahráva do RAVu, žiaden problém, nevidím tam ani nejaký veľký problém s ISO settingom. Ale pokiaľ si myslíš, že budeš využívať slow motion vo Full HD-čku, tak tu prichádza veľmi veľké schladenie, pretože tu ten crop, údajne som našiel, že je to kropový faktor 3,3. Nechcem to hovoriť úplne na 100%, tak som to aspoň našiel ja, ale vidíš, že ten výrez je naozaj značný. Avšak toto nie je jediný problém tohto Full HD, alebo teda Super 16 tohto kropu, pri tom slow motion. Možno si myslíš, že dobre, však je to stále použiteľné, tak to bude mať kropnuté, na športu bude fajn. Je tu ešte jeden problém a to je ten, že pri takomto silnom krope ti vyťahne všetky neduhy toho senzora. Mám tu takýto snímok, podľa metadát vidí, že je to Full HD, 60 frameov, ale v skutočnosti je to 120, ale prehráva mi to ako 60. Prejdem do color gradingu, vidí, že už sú tu tie nastavenia, ktoré som použil, čo týka ISO, tak to bolo 500, zmením si dekodovanie na klip a dáme aplikovať ľudku. Čo sa týka expozície, OK, niekto by možno povedal, že je to málo exponované. Za mňa je to exponované v poriadku, pretože nemám tu nejaké veľmi silné highlighty a v postprodukcii viem s tým hýbať. A chcel som pozrieť, že ako môžem pracovať s tým RAVom, že či viem vytiahnuť aj pri takomto orezaní, pri takomto krope tú expozíciu s tým, že mi to nepoškodí obraz. Teraz si to nazoomujeme, sme na ISO 500 a sleduj, akú piesočnú búrku máme v pozadí. Vidíš, že to šumí, neskutočne to šumí. A je to už vidieť, pretože stále sa bavíme o tom, že toto je ISO 500. Predstav si teraz, že nahrávaš niekde vo výrobe, ako som nahrával napríklad Novestu, staré baťové závody. Veľakrát som musel ísť na ISO 6400. Pokiaľ som použil Canon R5C, tak 6400 ISO stále nemalo takéto zrno ako v tomto prípade. V tomto prípade si myslím, že nie je to len o tom, že ti to kropne ten senzor, ale zniží ti to kvalitu toho tvojho obrazu a takisto dynamiku. Takže nemôžem si teraz povedať, že budem vyťahovať nejak bláznivo celú tú expozíciu, lebo vidíš, že to zrno ide stále viac a viac von. Dobre, pokiaľ sa bavíme o sociálnych sieťach, ja som použil takýto záber len na výšku, na Instagram a pokiaľ sa tu na to pozriem, tak vedel som prejsť do Noise Reduction, dať silný Noise Reduction a ten snímok zachrániť. Ale stále sa bavíme o tom, že ja zachraňujem ten snímok, že to nie je, že som ho išiel upraviť. Ja ho doslova zachraňujem od toho zrna. Na jednu stranu poviem, že mne toto veľmi nevadí, pretože pre nejaké sociálne siete alebo takéto moje zábavky je to podľa mňa fajn, dá sa to použiť. Musím rátať s tým, že nemôžem ísť do nejakých zlých svetelných podmienok alebo že by to mal byť nejaké produktové šoty pre nejakého klienta. Čím sa dostanem na druhú stranu, keby som chcel natáčať pre nejakého klienta, má nejakú výrobu, máme ísť do nejakých hál tmavých, zle osvetlených, tak určite toto nie je kamera, po ktorej siahnem, aby som nahrával nejaké slow motion. Prejdeme ešte k tým snímkom, ktoré sme nahrávali na streete.
Nahrávali sme to teda na priamom slnku. Veľmi silné teplo, veľmi nepríjemne sa mi ináč točilo, ja to nemám veľmi rád. Ale na druhú stranu musím povedať, že opäť s tým displejom sa veľmi dobre pracovalo, takisto s tým gripom. Ale mám tu jedno ďalšie minus a to sú batérie. Neskutočne to žere baterky, samozrejme všetky tie kamery, ktoré majú ventilácie, nahrávajú do RAVu, tak tú baterku naozaj veľmi rýchlo zhltnú. Tuto nie je žiadnou výnimkou, hoci sú tam tie novšie baterky, tak poviem, že mal som k dispozícii 3 a približne jedna mi vydržala okolo 40 minút, keď som mal tú kameru zapnutú. Sem tam som mal prestávky v nahrávaní, ale rátaj s tým, že dokáže ti vydržať na takéto natáčanie, keď máš tie prestávky medzi tými shotmi nejakých 40 minút. OK, ešte jedna myšlienka, aspoň to neukončím úplne tak negatívne, vrátim sa v podstate k tomu ostreniu manuálnemu a práce z ruky. Ja som bol trošku nervózny z toho, že ako mi to pôjde, predsa len stále som bol zvyknutý na ten autofokus IBIS a digitálnu stabilizáciu a tak ďalej. Práve takéto natáčanie mi dalo úplne taký iný impuls a úplne iný pocit, že musel som to mať viac pod kontrolou a bol som aj na seba viacej hrdý, že som to ustál pri väčšine snímkov, že som to zaostril. Nie všetko je úplne dokonalé, ale keď som sa bavil za tie roky s rôznymi kolegovcami, ktorí pracujú práve s manuálnymi sklami, tak tiež sa im veľakrát stalo, že nie úplne dokonale uostrili alebo mali tam nejaké jemné preostrenia. Stále to vyzerá lepšie, ako keď to preostruje autofokus a dáva ti to takú určitú novú zručnosť, že musíš to mať viac pod kontrol. Neviem ti to úplne opísať, ale určite by som sa toho nebal a keď máš možnosť, určite si tú kameru rentni aspoň na jeden deň s nejakým manuálnym sklom a vyskúšaj si to. Zo pár myšlienok na záver. Pre koho tá kamera podľa mňa je a pre koho nie je z môjho hľadiska. Pokiaľ sa bavíme teda o mojej práci, tak poviem, že mne tá kamera naozaj sa páči. Čo sa týka toho OpenGate alebo 6K DCIčka, je to úplne perfektné. Ten prevod je úžasný, naozaj nad tým slintám, je to krása. Na druhú stranu, pokiaľ by som si chcel zobrať túto kameru na šport, určite mi bude chýbať tá stabilizácia, takisto tracking. Veľakrát, keď nahrávame kánoe alebo nejaké autá, tak je to naozaj veľmi fajn vec mať v kamere a je to oveľa praktickejšie. A taktiež to slow motion tu v tomto prípade je také biedné. Čo sa týka tých 100 frameov, pre mňa, ako som povedal, nepoužiteľné, možno na nejaké sociálne siete, na výšku. OK, dá sa s tým trošku pohrať, ale nemôžem to ISO ťahať nejako vyššie. V tomto prípade by som radšej išiel do nejakých mirrorlessov, ktoré majú všetky tieto parametre o mnoho lepšie zvládnuté. Takže treba nad tým rozmýšľať nejak triezvo, reálne, za tú cenu, super, brutál, ten obraz je krásny a čo týka aj toho displeju a možnosti napájania rôzneho príslušenstva, tak si myslím, že tá kamera je úplne skvelá za tú cenu. Len treba vedieť, že má to určité kompromisy, má to určité minuska pre inú prácu. A určite ti odporúčam, pozeral som rôzne rentálky tu na Slovensku, za pár desiatok eur ti požičajú túto kameru, treba si ju vyskúšať predtým, než si ju pôjdeš kúpiť, aby si vedel, do čoho ideš. Či už je to tá práca z ruky, lebo to je veľmi subjektívne, mne sa to páči, tebe sa to nemusí páčiť, to isté ten autofokus. A možno si povieš, že je to full HDčko, nie je až také strašné, ako ho ja opisujem, takže vždy je lepšie si to vyskúšať. Takže to boli moje nejaké myšlienky k tejto kamere, kľudne mi napíš do komentára, čo si o tom myslíš, alebo pokiaľ ťa zaujíma niečo ďalšie na tejto kamere. Ja prichystám ďalšie videá, teraz sa chcem venovať hlavne tomu ISO settingu, aj pri tom OpenGate a uvidíme, čo nám to dá. Teším sa pri nejakom ďalšom videjku a vidíme sa na budúce. Čau.